Janet. Nosidlá, rýchlo! Máme ranenú, bola postrelená! Zavolajte lekára! Mamička moja, vydrž. Vydrž, mamička. O čo ide? Postrelili ju. Prosím, pomôžte jej. Prosím, zachráňte moju mamu, prosím. Guľka jej ostala v tele. Urobte niečo, zachráňte ju, prosím. Prosím. Okamžite nachystajte operačnú sálu. Rýchlo. Pacientku musíme ihneď operovať. Mamička, pomôžte jej. Mama ostane v izbe, bolí ju hlava. To vážne? Čo je to za oslavu? Janet odišla. Čo? Kam odišla? Odišla? Myslela som si, že je vo vnútri, nič mi nepovedala. Všetko sa dozvieš. Selim, chlapče, nevieš, kam odišla Janet? To naozaj neviem, Ujo Mahir. Bože, toto sa nemalo stať. Priatelia, prosím, poďme všetci k stolu. No tak. Pán Mahir. Čo je? Pani Arzu postrelili. Čo? Čo? Teraz mi volal pán Faisal. Odvezli ju do nemocnice. Do ktorej nemocnice, brav? Odveziem vás tam. No tak rýchlo, rýchlo bež. Melissa, no tak poď. Poď, moja zlatá, upokoj sa a poď, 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 poďme. A mama sa z toho dostane. Je ten najsilnejší človek, akého poznám. Choď preč. Odíď odtiaľ, to nechcem ťa tu, odíď. Dcerka, sme jedna rodina. Nie sme. My traja nie sme žiadna rodina. Ani mama by ťa tu nechcela. A teraz odíď, choď preč. Choď preč, choď, choď. Choď. Mama! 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 Mamička moja, mama! Janet.